Zdravím vás, přátelé. Tak, tu v Grécku začínam môj mototrip. Grécko 2026. Prišiel som sem trošku netradične. Chcel som sa vyhnúť horúčavám a zlému počasiu, lebo dosť teraz pršalo. Tak som prišiel s motorkou na vleku. Dám ju dole a zajtra sa začína offroad. Keďže mám enduro motorku, tak musím ísť pozrieť, ako vyzerá cesta popod zjazdovku. No, prvý sneh. Cesta ešte ide ďalej. Neviem, prečo ja mám potrebu na každý kopec vyliesť. Aha. Tu je asi koniec jednej lanovky a pokračuje druhá. To mi ukazuje cestu hore. No a tu sa aj končí moja cesta. Som v akomsi lyžiarskom stredisku, tak kde v polke kopca tu za mnou končí jedna sedačková lanovka. Tam hore pokračuje druhá. Ináč je tu dosť divočina, lebo je to strmé, tak neviem, či to vôbec oni nejak upravujú. Nevidím tu žiadny ratrak. Tu sú pekné jazierka. A možno dobré miesto na kempovanie. Ďalej som nevedel výjsť, lebo tá cesta, čo je predo mnou, je celá pod snehom. Ide tadiaľ. Potom tam hore, tam úplne až celkom na vrch. Trošku blátka nezaškodí. Zobereme to asi tuto takto stredom. Trošku potôčik. A zase ďalej exkluzívna šotolína. A môžeme brzdiť. Idem v akomsi národnom parku po trase TED. Nevyzerá to zle, vidno, že tu nikto nechodí, lebo už tá cesta zarastá aj trávou. Tak toto je UNESCO Global Geopark. Som pri takej budke, teda taká besiedka, a takto si UNESCO predstavuje
Geopark. Luxusné šotolinové cesty, aby sa tu ľudia mohli dostať. Tam je v pozadí ešte zasnežený hrebeň. A moja motorka. Toto je príroda pre turistov. Človek sa tu aj môže dostať, lebo keby to bolo ako u nás, že len na pešo, tak tu by bolo niekoľko dní chôdze. Nestretol som tu nikoho. Nebolo tu ani nohy, ani človek, ani zviera, ani auto. Tak cesta sa nám trošku kazí. Diaľnica, potom lesná asfaltka. A lesná asfaltka sa skončila, takže stúpam hore do hôr po takejto štrkovej ceste. Gumy som podfúkol na vpredu takých 1,2, 1,3, vzadu je 1,5. Všetkým motorkárom obľúbené serpentínky, na jedničke cez spojku. Tuto si to takto nadídeme. Tak cesta sa nám dosť kazí, lebo v tej serpentíne pribudla ešte aj voda. Je vidno, že tu nikto nejazdí, lebo už to zarastá trávou. Podľa tých popadaných stromčekov a kríkov je jasné, že tu už dávno nikto nešiel. Ejha, taký strmý výjazd zase predo mnou. Stále stúpam do hora, neviem už v akej som výške, ale sneh tu podľa mojich pozorovaní je nad takých 1800 metrov. Takže uvidíme, čo ma čaká. Takže moja cesta, ktorú som si nakreslil na mape, vyzerá tak, že sa úplne stráca. Mal som ísť tadiaľto, ale neverím, že to je prejazdné. Takže budem pokračovať ďalej po tejto štrkovej ceste.
Takto si predstavujem offroadenie. Vidieť peknú krajinu, spoznávať cudzie miesta a nie brblať sa okolo komína v plate. Cesta pomaličky klesá, ale pozerám, že tam za zákrutou to opäť stúpa. No čaká ma tu asi menší problémik, ale je to v pohode. Trošku taký malý adrenalín, ale nič sa nedeje. No, ja by som mal ísť tam do hora, len asi z toho nebude nič, lebo tam vidím taký snehový flak celý cez cestu. Ideme to vyskúšať. Keď vôbec sa mi podarí tento výjazd tu, ako je ten sneh.